Má, no poď. Máš? To sú veľké ryby, musím brúsiť hač. To sú veľké. Máš ho? Ty ho máš, ty kokos. Počkaj. To čo je? Ty kokos. Boha, to čo si vyvážela? Krysa. Ty vole. Krysi Mago, ty vole. To čo je? Tak, toto, ale ako nechcem nič hovoriť, ale toto bolo šťastie, že som zareagoval. Áno, toto je jau, ako hríze. Tak, ľudia, toto vám musím natočiť. Toto keď uvidíte tohoto potočáka, čo Sandra teraz chytila, to je ako pán potočák. A zabral nám... Daj, podržím. Odháčkujem ho. Počkaj. Jolly mu som nahodila Dosek, najprv si hodila, ty netrafil, ja. Hej. A teraz zase ty si ho, ale si ho zaslúžila. A myslím si, že táto návštevnosť sa... Počkajte, ja ho musím takto. No ale je teda riadny. Ja vám ho chcem ukázať, len vydržte chvíľočku. Ale s týmto by som, no síce, a vedia? No musela by si ho dať od seba, lebo si ho mala pod sebou. Ty si mala, ja vám... Ale ja som myslela, že fotku by som s ním chcela. Však ja ti... tvojim telefónom. Môjim telefónom, no. Gratulácie, no ľudia, toto prezdielajte tento stream, zahačky mi to. Aj tebe, no. Toto je moje. Ja viem, však ti povolujem, aby si si... Aj ty máš zaháčky. Odlož. Uj, nevyskoč. Počkaj. Tak toto hovorím, že dneska je toto... Dobre, tu mám mobil. No, ty kokos, no toto je... Sleduj, čo robí. Sledujte ľudia tú ruku moju, aha. Pozri ho, aký je, to je kokosina morda, Sandruš. Čo mu ver? To si zakokotila toto riadnu rybu teraz. Ty kokos. No akože na toto si ja teraz strašne idem pozrieť, že čo sa tu bude diať s tými rybičkami.